Slonček pomôže si Herelom, ale nekončí to úspešnou trojkou. Smith na Glovera, Glover za 3 body a takto stop môže padať na Glovej aj naďalej. Petráš to doskočil, Dragovič, nepôjde hore, Glover, ďalšie 2 body. Smith, Petráš a Glover a stále Glover za 3 body, Dragovič. Vypíška pod košom Glover, obrana tvrdšie. Dragovič, tu je Glover, ktorý pôjde hore a trafil. Emere dá 8 bodov na zápas. To sa to skritizovalo, že Lučenec nemá takú širokú. Toto bola už 21. nepresná strela z diaľky. 4 body. Glover, jeho maximum je 2x25 bodov. Petráš. Ešte Glover pomohol zo slabej strany a bol faulovaný. Veľká energia ide od Glovera. Ten žije v zápase, ten je...